teraz sa dostávame k otázke, že koho podporí Aliancia v druhom kole. Môžem vám úplne zodpovedne povedať, a to bolo na minulý týždeň v útorok sme mali predsedníctvo, kde zo 16 členov predsedníctva ani jeden jediný človek sa nepostavil za Ivana Korčoka. Želám vám dobrý deň, sledujete reláciu Denníka plus jeden deň Karty na stôl. Moje meno je Noro Dolinský a mojim dnešným hosťom je podpredseda strany Aliancia Sovečiek, pán Ďuri Demeši. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie, prajem pekný deň. Ďakujem pekne, že ste prišli, že ste prijali hneď z prvej moje pozvanie, pretože predsa ste mimo parlamentná strana, tak nemáte toľko mediálneho priestoru a je zaujímavé počúvať vaše názory. Vy ste boli jeden z najsledovanejších politikov v tom minulom volebnom období. Napokon vy ste vo voľbách získali Aliancia 4,44%, čo nie je také malé číslo, povedzme si úprimne. Tesne vám ušiel parlament. V akej kondícii je momentálne Aliancia? Aká je vaša činnosť? Ako teraz vyzeráte mimo parlamentu? Budem k vám úplne úprimný, veď ja razím jasno, že ľuďom neslobodno klamať. Ja som prekvapený z tých čísel, ktoré Aliancia má v prieskumoch, aj vo Fokuse. Jedným merá 4,8, druhý 4,6. Napriek tomu, že strana navonok nejakú extrémne veľkú politickú prácu nevykonáva, nevyjadruje sa k zásadným témam, ktoré hýbu spoločnosťou, hýbu Európou, tak napriek tomu tá podpora neklesá. A to ma prekvapuje. Či to je tým, že mnoho poslancov v župných zastupiteľstvách skutočne robí svoju robotu a robí si svoju robotu dobre. A na základe tohoto je ohodnotená aj celá strana v očiach voličov. To ja už teraz nebudem špekulovať, ale zásadný problém, ktorý strana má, je ten, že nedokáže predať tie svoje úspechy v regiónoch a nevie ich subsumovať pod celonárodný úspech v parlamentných voľbách. A toto spôsobuje jednak aj to, že tá strana sa ako keby tak uzatvára do seba. Je viac menej považovaná za regionálnu stranu, ale ten mini úspech v prieskumných agentúrach ma teší, ale či je to spôsobené tým, tak asi len tým. Tak, čím iným nemôže byť. Pán Demeši, vaša cesta do Aliancie bola taká, aby som povedal, v úvodzovkách trnistá, však vieme, že nejaká časť frakcie Mostu odišla. Podobne nie som tak týmto témam vracať, lebo tak to už je za nami. Ano. Pozrime sa do budúcnosti. Ale aktuálne koncom roka ste sa stali teda podpredsedom strany, čiže vy osobne teraz ste pomenovali tie problémy, akú víziu máte, že kam tú stranu posunúť napríklad a komunikujete o tom s pánom Fórom ako predsedom strany? Trafili ste klinec po hlave, áno. Toto je predmetom našich debát, lebo toto spor nie je. Je to predmetom našich každotýždenných debát, že kam posunúť stranu Maďarská aliancia, pretože sa premenovala. Áno, Maďarská aliancia, áno. Pán predseda vidí stranu ako centristickú, takú všeobjímajúcu, ktorá sa skôr koncentruje na problémy južného a východného Slovenska, pretože tie problémy tam reálne sú, skutočne tie regióny zaostávajú. A ja hovorím, že my musíme aj niečo hovoriť. My vieme, zhruba koľko percent našich voličov, je to až skoro 80% našich voličov je konzervatívnych. Sú to ľudia, ktorí vyznávajú národno-konzervatívne hodnoty. Sú to ľudia, ktorí vyznávajú suverenistickú politiku a chcú počuť reprezentantov svojej strany vyjadriť sa k týmto témam. Ako je napríklad vojna, ako je stav zdravotníctva, ako je napríklad aj ten boj medzi suverenistami a globalistami v Európskej únii. No a tu strana mlčí. Takže ja hovorím, že my musíme mať stanovisko, my musíme mať názor a ten názor musíme komunikovať k voličom. A dnes sa budeme na to aj pýtať v tomto rozhovore. A ja na konkrétne veci určite áno. Keď sme spomínali pána Fóra, tak je aj kandidátom na prezidenta Slovenskej republiky ako predseda Maďarskej aliancie Maďar Sovečiek, tak aby som to upresnil, tak to je konkrétne. Aké reálne šance vidíte pri prípade pána Fóra, že predsa vieme, že sú tí dvaja favoriti, pán Pellegrini a pán Korčok. Je tu možnosť, že sa Aliancia, respektive pán Fóro, prikloní potom ešte pred prvým kolom niektorému z nich? Rozdelíme odpoveď na dve časti. To boli vlastne dve otázky. Mm-hmm. Tá prvá, pán Fóro nekandiduje preto, aby bol v druhom kole. On v tom druhom kole jednoducho nebude. To všetci veľmi dobre vieme. On kandiduje preto, aby maďarská reprezentácia alebo maďarská komunita tých 450 tisíc ľudí mala svojho kandidáta v prezidentských voľbách. Veľmi správne ste spomenuli, že sme mimo parlamentnou stranou, ten mediálny priestor nie je veľký, tak bude chcieť využiť pán predseda priestor, ktorý dostane v médiách na to, aby upozornil na
práve na tie problémy, ktoré trápia ľudí na južnom a na východnom Slovensku, že v tomto smere je jeho kandidatúra v poriadku. Možno by som privítal ja osobne viac, trošku viac aktivity a viac iniciatívy, ale tie diskusie ešte len budú. No a teraz sa dostávame k otázke, že koho podporí Aliancia v druhom kole. Môžem vám úplne zodpovedne povedať, a to bolo na minulý týždeň v útorok sme mali predsedníctvo, kde zo 16 členov predsedníctva ani jeden jediný človek sa nepostavil za Ivana Korčoka. Takže ak niekto komunikuje to, že my nevieme, koho podporíme, nie je to až tak celkom pravda. Ivana Korčoka strana Maďarská aliancia nikdy nepodporí. Je teraz tu možnosť, že povedia alibisticky, s čím ja osobne nesúhlasím, že nepodporíme nikoho, pretože ja budem v predsedníctve viesť boj za to, aby sme sa konečne už raz postavili za niečo. Ale ste na toľko slobodný predsedníctvo, aby ste prípade, ak Aliancia sa neviadri, aby vy ste svoj názor povedali. Ja svoj názor hovorím, a nikto mi v ňom nebráni. Toto si ctím v strane, môžeme si ten náš názor povedať. Ale ja by som bol rád, keby sa celá strana ako celok postavila za Petra Pellegriniho, aby ho podporila v druhom kole. Rozoberiem, ak dovolíte, niektoré aspekty, neodídem od tejto témy, ale pán Korčok bol vo vláde, v rámci vládnej koalície, kde ste boli členom ešte vtedy, v Olano. A teraz prichádza takýto diametrálne odlišný postoj. Ja som si prečítal niekoľko vašich statusov spätne a sledujem to pravidelne ako všetkých politikov. Vy ste pána Korčoka kritizovali za rok 2018. To nevyťahujem náhodou práve dnes, keď nakrúcame výročie vraždy novinára a jeho snúbenice. A vy ste tam v tom statusu napísali, že kde bol vtedy Ivan Korčok, hej? To znamená, skúsme to rozobrať, že jednak ho nepodporujete, ako ste teraz povedali, alebo nepodporíte, na strane druhej bol vo vašej vláde de facto. My sme mali s Ivanom Korčokom problémy už od prvého dňa, odkedy nastúpil do svojej funkcie. Nikdy nebolo medzi nami ani len prímerie. My sme mali jednoducho vojnu, pretože ja som to, čo reprezentuje Ivan Korčok a to, čo sa naplno odhalilo v tejto prezidentskej kampani, vedel o ňom už vtedy, keď sa stal ministrom. Je to človek chameleón. Je to politický chameleón. Človek, ktorý sa premlčal všetkými volebnými obdobiami, verne slúžil Mečiarovi, Dzurindovi, Robertovi Ficovi, Matovičovi a dokonca ešte aj Hegerovi. A teraz je zrazu demokratickým prezidentským kandidátom. A ak je niekto v očiach tých červených denníkov, aktuality, denníken, SME, kandidát non plus ultra, ten najdemokratickejší z demokratických, ja sa pýtam, kde bol vtedy, keď tu to slušné Slovensko a jeho strany, ktoré ho podporujú, na námestiach žiadali odchod vlády. Tej vlády, ktorej on sedel. Kde bol vtedy Ivan Korčok? To sa pýtam. Na to nikdy neodpovie, pretože on vtedy mlčal, pretože chcel byť veľvyslancom v Spojených štátoch. Čo sa aj stalo? A my poznáme tie legendy, ako zobal z ruky Robertovi Ficovi. Tie legendy my poznáme. My poznáme aj to, akým servilným spôsobom sa stával najprv Igorovi Matovičovi a potom bol ten, ktorý ho zarezal po dovoze Sputnika. On bol jedným zo strojcov pádu Igora Matoviča. Toto sú charakterové vlastnosti Ivana Korčoka. A takýto človek nemôže byť na Slovensku prezidentom. My nemôžeme mať ďalšiu Zuzanu Čaputovú v nohaviciach. Dokonca Ivan Korčok je trošku nebezpečnejší, pretože on má aj vlastný názor. Takže to bude, si myslím, že katastrofa. A tu som si... Aby som neodišiel od tej otázky, ktorú som vám položil, aby to bolo všetkým jasné, ako ste povedali na úvod, hovoríme priamo v tomto rozhovore našom, teda... Je to už stanovisko Maďarskej aliancie definitívne, že teda prípadnom druhom kole, čo zrejme sa tam dostanú títo páni, nevieme, iba keby sa niečo stalo, vis major, ale teda, že nepodporíte Ivana Korčoka, je to len vaše stanovisko, alebo už je to stanovisko aliancie? Ja vám môžem povedať zodpovedne, že Maďarská aliancia Ivana Korčoka v druhom kole bolie nepodporí. Zo 16 členov predsedníctva sa ho nezastal ani jeden jediný člen. Určite nie. Teda Peter Pellegrini? Znamená to automaticky to? Automaticky to neznamená, že Peter Pellegrini. Ešte sa môže stať to, že strana alibisticky povie, že nepodporíme nikoho, že necháme to na našich voličov. Ja by som osobne nebol rád, ak by sa strana k tomuto postavila týmto spôsobom, pretože aj Maďari žijúci na Slovensku sú súčasťou našej krajiny, sú súčasťou Slovenskej republiky a aj oni musia vedieť, že koho odporúča ich strana voliť, lebo to bude aj ich prezident. A my vieme, poznáme pôsobenie pani Zuzany Čaputovej, poznáme silu amerického marketingu a toto dnes vidíme jednak jednej aj u Ivana Korčoka. My to nechceme.
Ešte by som sa vrátil aj k Maďarskej aliancii a neodídem ešte od tých prezidentských volieb, ale trošku odbočím. Čo sa týka, vy ste sa vyjadrili aj ku KDH, ktoré otvorene podporilo práve pána Korčoka, že sme stále v téme, ale vy sa takisto, aj ste to povedali v tomto rozhovore, že Maďarská aliancia má tie kresťanské a konzervatívne hodnoty. Ono by sa očakávalo, že KDH bude váš prirodzený partner, ale takisto ste sa pomerne ostro vymedzili voči tejto strane alebo voči tomuto hnutiu. To znamená, prípadná ďalšia spolupráca v ďalších volebných obdobiach je tam červená čiara? Katastrofálne dezorientované hnutie KDH sa odchýlilo od všetkého toho, čo kedy si hlásal, alebo od tých základov, na ktorých bolo KDH postavené. Ja si nedokážem predstaviť, ako môže kresťansko-demokratické hnutie podporovať na námestiach LGBTI lobby. Neviem si to predstaviť. Neviem si predstaviť ani to, že podporia vyslovene progresívneho kandidáta, ktorý hovorí presný opak toho, čo hovoria oni, teda, že podporuje registrované partnerstva. Ivan Korčok nie je žiaden konzervatívec a nikdy ním ani nebol. On jednoducho oportunista a človek, ktorý nikdy nehájil záujmy Slovenskej republiky. Poviem vám jeden príklad. V čase, keď sa schvaľovala zmluva o bezpečnostnej spolupráci so Spojenými štátmi, teda DCA, on ju vtedy tak vehementne obhajoval na poslaneckom klube, vtedy ešte Hnutia Oľano, že sme si s kolegami sme sa na seba pozreli a sme si hovorili, že boha, veď tento je, sa správa ako Američan a nie ako Slovák. A toto dnes vidíme, nádherne sa to vykreslilo v prezidentskej kampani. Vrátim sa do obdobia roku 2020, je určujúce aj pre náš ďalší rozhovor, pretože práve tie udalosti z roku 2018, čo je dnes výročie, keď nakrúcam, ako som spomínal, pričinili to, že sa tá situácia v roku 2020 úplne obrátila, k moci sa dostal Igor Matovič. Vy ste boli hnutí Olano, ešte vtedy hnutí Olano. Zmenili by ste to? Urobili by ste niečo ináč? Ako vnímate to obdobie? Bola to chyba? Alebo nie? Nebol som nikdy členom hnutia Olano. Bol som V poslaneckom klube Olano. Tak. V poslaneckom klube hnutia Olano. Je to pravda. Igor, je pravda, že hnutie Oľano a Igor Matovič boli jediní, ktorí mi dali možnosť kandidovať do Národnej rady. To, že som sa tam dostal, je náhoda, to som už povedal viackrát, je to skutočne tak. Na tú príležitosť bolo treba chytiť za páče si. A ja som vždy mal svoj vlastný názor. Ja som, keď si dobre spomeniete, ja som bol jediný poslanec v vtedajšej koalícii, ktorý nepodpísal napríklad Hegerovi podporu. Keď niesli zoznam poslancov, ktorí podporujú vládu pani prezidentke. So mnou mali vždy problémy, pokiaľ išlo o názor na zahraničnú politiku, pokiaľ išlo o názor na vojnu, pokiaľ išlo o spory s Ivanom Korčokom a neskôr s Rastislavom Káčerom. Alebo s Jaroslavom Naďom, pamätám. Alebo s Jaroslavom Naďom. A toto bolo spôsobené tým, že ja som síce pôsobil v poslaneckom klube Hnutia Oľano, dokázal som sa s niektorými návrhmi zákonov samozrejme stotožniť. Hnutie Oľano mi podporilo moje všetky 4 zákony, ktoré som predkladal, ktoré pomohli národnostným komunitám žijúcim na Slovensku. Ale v mnohých veciach sme sa nestýkali. Toto spôsobilo to, že som nakoniec v apríli minulého roka zo strany odišiel. Áno, teda z poslaneckého klubu. Áno, vtedy ste odišli v apríli minulého roka, ale momentálne je hnutie Igora Matoviča zaznamenalo ďalšie zmeny. Určite máte na to nejaký názor. Odišlo opäť viacero členov alebo nečlenov, prípadne nominantov, vrátane ex-líderky pani Šofranko. Ako vnímate túto zmenu? Bolo by mimoriadne nefér, keby som sa tu teraz začal vymedzovať a nebolo by to vôbec ani gentlemanské, a keby som začal ohovárať hnutie, v ktorom som niekedy pôsobil. Môžem aj inak položiť otázku. Samozrejme, sledujem to, ale môžem vám hypoteticky odpovedať, že ak by som teda ešte stále bol súčasťou toho poslaneckého klubu, tak by som nikdy nesúhlasil s tým, aby sa premenovali na Slovensko. Nikdy by som nesúhlasil s tým, aby Igor Matovič išiel kandidovať za prezidenta a už to bôžne s tým odôvodnením, s ktorým kandidoval. Dokonca tieto isté veci nevyhovovali ani tým bývalým poslancom, ktorí odišli teraz z hnutia. Opýtam sa teda inak, aby ste nemuseli ohovárať a súvisí to aj s pánom Fórom, pretože zmenil sa Igor Matovič oproti roku 2020, ak sledujete jeho súčasnú politickú dráhu a je zároveň protikandidátom pána Fóra, a to znamená, zrejme sa stretnú aj v tých predvolebných debatách. Očakávate možno aj nejaké ataky kvôli teda vašej spoločnej minulosti? Určite nie. Igor Matovič tam nejde kandidovať kvôli tomu, aby potopil Fóra. Igor Matovič tam ide kandidovať podľa jeho slov preto, aby Peter Pellegrini sa nestal prezidentom Slovenskej republiky. A ja som si tak všimol, že keď niekto vyjadril podporu Ivanovi Korčokovi, tak sa poďakoval všetkým, okrem Igora Matoviča, tak ona si tiež netuší, čo môže od neho očakávať.
ale to odôvodenie, ktoré mal Igor Matovič, to krýva na obidve nohy. A zmenil sa od roku 2020? Neviem, ja s ním nie som v kontakte. Vôbec nie si v kontakte? Ale keď politicky možno? Nie osobnostne, politicky. Myslím, tá politika, si, že... A môžeme hovoriť o aktuálnej situácii, čo sa deje momentálne v Národnej rade. Práve poslanci, nie, tento rozhovor nie je teda o hnutí, ale tak budeme hovoriť o tých aktuálnych veciach. Práve jeho poslanci mimoriadne dlho obštruovali v rámci novely trestného zákona, ešte v rámci zákona roka, teda rozpočtu. Boli by ste súčasťou takéhoto štýlu politiky v parlamente? Nie. Ako vnímate takýto štýl politiky a takýto štýl obštrukcií masívnych? Vo všeobecnosti to odmietam a to som nikdy nerobil. Ja som si nikdy na seba nedával trička, ja som nikdy nechodil nikomu pod okna protestovať. Dokonca som sa v živote nezúčastnil žiadného protestu. Ja som vyznávačom iného štýlu politiky. Ja, všetci ma dobre poznajú, že keď treba povedať, tak ja poviem. Nebojím sa, ale tieto performancy, tie výstrelky, toto nie, toto som nikdy nerobil a nikdy by som s tým ani nesúhlasil. Avšak opozičná politika je niekedy aj o obštrukciách, veď pamätáme sa aj súčasná vládna koalícia, vtedy opozícia robila obštrukcie, vyťahovali karty a skúšali zablokovať parlament. Čiže pokiaľ ide o opozičnú prácu, tak toto ešte sa stále zmestí, to naťahovanie diskusie do opozičnej politiky, ale všetky tie ostatné opičky okolo toho, toto už nie. Okamžite po voľbách teda, alebo pár týždňov po voľbách spustila opozícia, konkrétne KDH, PS a SAS vlnu protestov. Vy ste sa koncom roka pre agentúru SITA vyjadrili, že nikdy na takýto protest nepôjdem. Teda sympatizujete s krokmi Roberta Fica v prípade novely trestného zákona, ktorá ešte stále nie je v platnosti? Klamal by som, ak by som vám nepovedal dnes, že som rád, že vznikla táto vládna koalícia. Nevznikla vládna koalícia, ktorej by bolo členom aj Progresívne Slovensko. Ja som konzervatívne založený človek, ktorý si na prvom mieste má záujmy Slovenskej republiky a jej občanov a nie iné záujmy. A v tomto smere vládna koalícia naplnila moje očakávania, hoci si myslím, že by voči Európskej únii mohli byť viac suverénnejší, už keď sa hovorí, bavíme o suverénnej zahraničnej politike. Prídeme k tomu určite. Tak potom sa budeme baviť o tom neskôr. A nepodporil by som tie protesty, už len z toho titulu, že tieto protesty od začiatku mali za úlohu podporiť kandidatúru Ivana Korčoka. A keď si spomeniete, tí sa vyvíjali, tie témy, ktoré rezonovali na začiatku, už na konci vôbec nerezonovali. Tam sa už rozprávalo o Šimkovičovej, o podpore LGBTI. Ano, pán Lipšic už nebol tému. Už Lipšic nebol vôbec žiadnou tému. Takže z tohto titulu nie. Z tohto titulu sa nezúčastnila ani Maďarská aliancia protestov. Boli tam niektorí členovia z predsedníctva, konkrétne dvaja. Vyjadrili svoj občiansky postoj, čo je úplne legitímne, veď mohli. Nikto im to nezakazoval, ale línia strany je taká, že my odmietame politizáciu špeciálnej prokuratúry a špeciálna prokuratúra na čele s Danielom Lipšicom nebola apolitická. No a toto mi musíte trošku vysvetliť, pretože vy ste boli v súčasťou vládnej koalícii v roku 2020, či už Tibor Gašpar alebo Robert Fico často aj teraz už po voľbách na tlačovej besede hovoria o tom, že vydali aj tú brožúru na ministerstve spravodlivosti. Hovoria, že teda Daniel Lipšic konal na príkazy aj Igora Matoviča v tých rokoch po roku 2020. Vy ste o tom napríklad nemali žiadnu vedomosť? Nikdy. A ako sa pozeráte teraz na ich slova? Teda dá sa im veriť podľa vás? Nedá sa im veriť? Ja neviem, aké informácie má Robert Fico a Tibor Gašpar. Ja som sa nikdy nestretol s tým, že by Igor Matovič predo mnou alebo v mojej prítomnosti rozprával s Danielom Lipšicom. Už to bolo, že by mu dával nejaké úlohy. Toto som nezažil nikdy. Avšak je pravdou, a to vidia všetci príčetní obyvatelia Slovenskej republiky, že najmä tie prepálené policajné akcie na konci volebného obdobia, tie už nemali spoločné s trestným právom skutočne vôbec nič. Či to išlo o zachraňovanie kože koaličným politikom, alebo o čo išlo, to my nevieme. Ale vieme to, že Hamran, ktorý bol prezidentom policajného zboru, sa zrazu chcel stať politikom. Vieme, že Ódor, ktorý bol úradníkom a nezávislým, tak zrazu aj on je v Progresívnom Slovensku. A postupne zisťujeme to, čo sme hovorili od začiatku, že tá úradnícka vláda bola vládou Progresívneho Slovenska. Slovensko už má skúsenosti, ako to je, keď vládnu progresívci.
nie sú dobré tieto skúsenosti a preto ich treba odstavovať od moci. Čo sa týka maďarskej... Vo voľbách samozrejme. Áno, čo sa legitímne a demokratických voľbách určite, to si želá každý demokratický politik. Čo si myslíte Maďarskej aliancie o samotnej tej novele trestného zákona? Boli pokusy ešte v rámci minulého volebného obdobia. Teraz opozícia, najmä pani Kolíková, je mimoriadne, by som povedal, silná hovorkyňa, teda tých argumentov, že prečo nie sú tam tie premlčacie doby, ktoré reálne môžu niektorých nominantov teda zbaviť trestného stíhania, prípadne sú tam ďalšie veci, čo sa týka znásilnení, čo vytiahli teraz najmä v tom treťom čítaní o novele trestného zákona. Čo si myslíte o filozofii tejto novely a jej masívnosti? Bolo potrebné ju až v takomto rozsahu prijímať? Bolo, bolo potrebné riešiť trestný zákon, pretože, a to som, na to som upozorňoval kolegov už aj v predchádzajúcom volebnom období, že nie je možné niekto, teraz mám konkrétne na mysli pána Hossu, a zabije len tak z ničoho nič človeka na ulici v obchodnej, na obchodnej ulici v Bratislave, ešte sa s ním aj odfotí, a dostane 6 rokov a niekto tu ukradne pár tisíc eur, tak ho zatvoria na, dobre, že na 12 rokov a ešte mu zoberú celý majetok. Tam tá disproporcia bola jednoznačná. A toto bolo treba riešiť, s tým súhlasím. Súhlasil som aj s tým, aby sa riešila väzba. Ja som bol dokonca pripravený hlasovať za každý návrh zákona, ktorý mal riešiť väzbu. Nikdy k tomu nedošlo v predchádzajúcom volebnom období. Takže toto nie sú pre mňa nové témy a nie sú ani takými, ktorým by som sa nevenoval predtým. A či bolo nutné znižovať premlčacie doby pre znásilnenia? Nie, netrebalo, to bola hlúposť. A dokonca sa tým vlastne priznala aj koalícia, keď požiadala prezidentku, aby to vrátila, oni by to opravili. Takže toto som nepochopil, že na čo to bolo toto dobré. A s ostatnými vecami, ja som si vypočul argumenty za aj proti, nenašiel som tam také, ktoré by mi vyslovene tak vadili, že by som proti tomu musel protestovať. Tak UŠP ste už povedali pred chvíľou, že teda, že je na mieste rušenie úradu špeciálnej prokuratúry kvôli politickej motivácii. Ten postup je momentálne taký, že pani prezidentka zákon podpísala, ale namieta na ústavnom súde. Čo si o tom myslíte? Nevie kam z konopy, oni to dosť prepárili a niečo robiť musia. Ja si nedokážem predstaviť, čo by tam mohol protiústavne nájsť ústavný súd. Neviem skutočne, čo by také tam mohlo byť. Úrad špeciálnej prokuratúry bol zriadený zákonom a žiadna iná norma, ktorá je nad zákonom, teda Ústava Slovenskej republiky, ani žiadna medzinárodná zmluva nám neprikazuje to, aby Úrad špeciálnej prokuratúry na Slovensku existoval. Čiže je legitímnym právom zákonodarcu zrušiť špeciálnu prokuratúru, ak sa domnieva, že ju netreba, tak ju zrušiť. Tu sme všetci úplne v poriadku s tým, čo sa týka legálnosti tohto kroku. A pokiaľ ide o znižovanie trestov, o tom som sa vyjadril, že nie je možné skutočne tu ľudí zatvárať na 10-15 rokov za také trestné činy, ktoré jednak z toho spoločnosť nič nemá, pretože si myslím, že ak ten človek ukradne x peňazí a vráti x krát 2, tak to je pre spoločnosť oveľa výhodnejšie, než to, že by ma 15 rokov chovať ešte vo väzení. Ale v prípade bohatých ľudí by to nemuselo byť problém, čo je ten opozičný argument, že teda bohatší ľudia sa v odzovkách dokážu vykúpiť z toho väzenia vďaka teda tým trestom, ktoré by mohli byť náhradné tresty, alebo ako to mám nazvať, poviem domáci jeden, trest, poviem vám jeden legendárny prípad, bývalý prezident Francúzska, pán Sarkozy. Z Líbie dostal úplatok vo výške 50 miliónov eur. Na ňo to dokonca za to odsúdili na jeden rok domáceho väzenia. A my by sme ho tu zatvorili na doživote asi. Tak podľa starých platných kódexov určite áno, ale dobre. A to ste otvorili takú otázku, že v prípade, ak je niekto prezident alebo je vo vysokej ústavnej funkcii, má mať teda väčšie privilégia? Ako napríklad pán Sarkozy, lebo možno, že keby bol aj obyčajný občan Francúzska, možno by ten trest bol úplne iný. A poviem paralelu. Pán Kiska, teraz mi napadla tá paralela, kde bol odsúdený, ale súdkyňa priamo povedala v tom rozsudku vzhľadom na jeho spoločenské postavenie a to, že bol prezident, tak ten trest dáva úplne mimoriadne nižší. Tak to je taká hodnotová otázka, či politici majú teda mať iné zaobchádzanie ako bežný človek? Nemali by mať, ale si musíme uvedomiť, že pre politika vo vysokej ústavnej funkcii je najväčšou traumou to, že o tú funkciu príde a že z nej odíde s galaktickou hanbou. Toto je pre ňoho oveľa väčší trest, než to, že či má zaplatiť nejakú pokutu alebo či pôjde do väzenia na 2 alebo na 5 rokov. Čiže nová trestného zákona
Hovoríte, že je to v poriadku. Uvidíme, ako sa... Teraz, je to niečo, s čím dokážem žiť. Teraz ale, keď ste hovorili o Petrovi Pellegrinim, tak práve opozícia v týchto dňoch extrémne kritizuje, že zdržiava práve to, aby ten súd mal asi tam vychádzať nejakých 5-6 dní na to rozhodovanie, či je ten zákon ústavný alebo nie. Že opäť je to obštrukcia. Do akej politickej kultúry sme sa dostali? Do takej, kde účel svetí prostriedky. Jednoducho chcú, aby tá novela nadobudla účinnosť. Mimochodom, ústavný súd potrebuje minimálne 3 týždne na to, aby vyhlásil novelu za neúčinnú, pretože najprv sa musí ústavný súd oboznámiť s novelou, prijať rozhodnutie, to rozhodnutie, teda ten nález napísať a ten napísaný nález sa musí publikovať v zbierke zákonu a až potom môže byť účinný a to sa do 15. marca už nestihne. Ale zdržiava to teda podľa opozície práve Peter Pellegrini. Hovorím, aj opozícia obštruovala, teraz obštruuje koalícia. Áno. Čiže takáto politická kultúra je po voľbách na tomto Slovensku. Dovolte k mimovládkam, to je veľká téma najmä v týchto dňoch, pretože pán Susko stopol dodatočnú výzvu v programe Ľudské práva 2024, myslím deň alebo dva dni pred tým, ako mali byť peniaze pridelované. Komora mimovládok už spisuje aj petíciu. Včera sa poslanci Igora Matoviča, teda Polákovci a ďalší rómski poslanci, ktorí sú momentálne v klube, vyjadrujú, že to ohrozuje aj rómsku menšinu na Slovensku. Máte vedomo, že by to ohrozovalo možno aj maďarskú menšinu? Stopnutie tejto výzvy konkrétne? Absolútne nie. Toto sú bludy s prepáčením. Myslím, že tam bolo nejakých 600 000 eur. Tak ako môže 600 000 eur na celé Slovensko, nie len pre Rómov, ale na celé Slovensko pre neziskovky ohrozovať Rómov? To sú jednoducho opozičné keci s prepáčením, lebo to sa inak nazvať ani nedá. A je pravdou, že neziskové organizácie, a to som kritizoval asi 1000 krát, preto môžem o tom teraz úplne s kľudným svedomím hovoriť aj verejne, a to som aj Igorovi Matovičovi hovoril veľmi veľakrát do očí, že jednoducho sme si nechali neziskovky, nie len to, že sme ich financovali, oni za tie peniaze, ktoré dostávali od vlády, ešte tú vládu aj kritizovali, sme nechali ich, aby vyrástli. Oni si na to jednoducho zvykli. A ten istý krik, ktorý teraz robia neziskovky, tak robili aj LGBT organizácie, keď im Martina Šimkovičová stopla dotácie. Ja nevidím dôvod, prečo by mali dostávať LGBT združenia peniaze na to, aby edukovali mladé deti, čo je to drag queen, a chodili po školách vymývať mozgy. Toto sa mi jednoducho vôbec nepáči a s tým úplne súhlasím, že sa to stoplo. Aj tak sú financovaní zo zahraničia Krista krížom. Takže určite nebudú trieť biedu. Ale poďme sa baviť aj o tom, že ako sú neziskovky financované zo zahraničia. Tak ICJK dostáva peniaze od britskej ambasády, od ambasády Spojených štátov v Bratislave, dokonca od holandského kráľovstva. A toto tu nikomu nevadí. No, počkajte, pred voľbami to bola veľmi silná téma, komunikoval to Smer, vy ste to komunikovali, komunikovala to Slovenská národná strana, že čím skôr je potrebné prijať ten zákon, ktorý určí na politické mimovládky, že odkiaľ dostávajú peniaze, no po voľbách už prešlo teda asi 4 mesiace plus, mala by vláda robiť rýchlejšie? Lebo tie sľuby boli veľmi ohnivé, ja si pamätám, pred voľbami. Nedokážem si predstaviť vládnu koalíciu, ktorá by to nepresadila, to bola jedna zo zásadných tém. A skutočne to nebola vymyslená politická téma, to bol reálny problém, pretože neziskové organizácie mali reálny dosah na fungovanie, na činnosť vlády. Zoberme si taký Globsec. Globsec tu mal jedného, druhého, tretieho ministra zahraničných vecí. Niekedy sa pamätám, že ešte v 90. rokoch nemohol byť ministrom ten, kto neštudoval na MGIMO, a teraz nemohol byť ministrom ten, ktorý nebol v Globseku. A to je len jedna z mnohých neziskových. Mohli by sme ich tu menovať viacero, od Geruláty po neviem čo. A títo ľudia z týchto neziskových robili napríklad na ministerstvách komunikáciu. Pozrite sa, ako fungovala stránka Polícia SR. To bola čisto propagandistická stránka. Hoaxy a podvody. To je druhá, nie, ale aj Polícia SR. Kádrovala politikov, kádrovala iné názory. Kde sme sa to dostali? Áno. To znamená, ale k tej mojej otázke, mala by vládna koalícia konať rýchlejšie? Mala. A čo si myslíte, že za tým je? Ja nechcem teraz konšpirovať, lebo toto nie je konšpiračná relácia. Že za tým bola novela trestného zákona, ktorou sa to bola asi priorita pre Roberta Fica a možno sa posunieme aj k ďalším témam, ale ešte keď sa vrátime k tomu LGBTI,
pretože vy už ste aj v minulom volebnom období pripravovali s pánom Tarabom, terajším ministrom životného prostredia, ten zákon, aby vlajka na štátnych inštitúciách tá dúhová nemohla byť vyvesená, ale pred voľbami nikto nehovoril o tom, že stopne mimovládky LGBTI, iba politické mimovládky. Je to korektné zo strany vlády? A tie sú tiež politické, veď všetky robia v prospech progresívneho Slovenska. Tak dúhový pochod, ja som na ňom nikdy nebol, priznám sa, ani aj nebudem. Ale tak sú zábery z televízie a nemám pocit, že by tam niekto agitoval, že voľte toho a toho, ale možno sa mýlim teraz, ak sa ospravedlňujem teda divákom, poslucháčom. Ja som napríklad na takom pochode videl z tribúny rečniť vtedajšiu ministerku spravodlivosti Máriu, ty si ten podvod spáchala Kolíkovú. Takže mi nehovorte, že to nie je politická. Dobre, nie, tak sa ospravedlňujem. Nemám to tak napozerané, vidíte. Takže sú to teda, dobre, dobre, ale aj tá forma. Ja viem, však vy kritizujete na sociálnych sieťach teda tú propagáciu a tú ideológiu na školách, ako ste to aj povedali pred chvíľou, ale tá forma, ktorú zvolila aj pani Šimkovičová, ktorú ste spomenuli, či je úplne vhodná, pretože nie. Lebo postaviť, ako ona ten status potom zmazala, ale postaviť to na oficiálnom statuse, že buď obnovíme hrady a zámky, alebo podporíme takúto ideológiu, či to zbytočne je prilievanie oleja do ohňa. Ale áno. A spôsobuje to nedôveryhodnosť a možno aj u ľudí, ktorým skutočne vadí. Ja vám poviem jeden príklad. Moja mama je extrémne tolerantný človek. Jej už vadí to, že keď si zapne správy, tak nepočúva nič iné len o LGBTI, ako sú jej neskutočne utláčaní. Jednoducho to ľuďom vadí. Vadí im tá propaganda, vadí im to, že sa im to tlačí do hlavy a vadí im to, že musia akceptovať niečo, čo možno akceptovať nechcú, ako prirodzené. A v tejto súvislosti mohla pani ministerka uraziť týchto ľudí, lebo túto časť populácie, keď si povedali, že však až takto nie. Ale jej rozhodnutie ja považujem za legitímne. Eurovoľby, európska politika, už sme síce cez, ale ja verím, že ešte chvíľu posedíte, pretože som vám slúbil tú tému a je to veľmi dôležité, pretože jednak teda máte pána Fora ako prezidentské kampanie, ale 8. júna sú eurovoľby. Už niektoré strany už oznamujú, že kto bude lídrom kandidátky. Už to povedal Andrej Danko v tejto relácii, že povedie eurokandidátku. Vieme, že pán Odor, bývalý premiér, Monika Beňová to tak nepriamo potvrdila v tejto relácii, že opäť potiahne kandidátku Smeru. Ako je to s Maďarskou alianciou? Lídrom kandidátky bude pán Berini. Má to potvrdiť. V sobotu máme republikovú radu, ktorá to má potvrdiť. Ja si myslím, že to bude len formalita, takže pán Berejni by mal byť lídrom kandidátky. Čakal som, že to budete vy? Nie, nebudem na kandidátke. Čiže nebudete vôbec kandidovať? Nie, nebudem kandidovať do Europarlamentu. Mám na to dva dôvody. Uh-huh. Jeden dôvod je ten, že mi strana síce ponúkala možnosť kandidovať. Tá možnosť by bola, alebo mala byť len pro forma z posledného miesta. Tak vyhodnotil som to tak, že to jednoducho nemyslia ani oni vážne. A ten druhý dôvod je ten, že ja by som skutočne chcel ostať doma pri svojich voličoch, hoci sa veľmi výrazne a veľkú väčšinu času trávim tým, že sa venujem európskym témam, tak si myslím, že moje miesto ešte stále je na Slovensku. Áno, tie kandidátky budú mať 15 miest v rámci toho, koľko môžeme získať poslancov po roku 2024, respektive v týchto voľbách. Ale ja vás nechcem do toho tlačiť, vaše rozhodnutie je úplne legitímne, ale vždy tie posledné miesta sú lákavé v tých veľkých voľbách. Nemohlo by sa to udiať aj v týchto eurovoľbách? Tieto voľby sú menšie. Nie, nemyslím si to, že... Otázka je, či budú menšie. Nechcem vám oponovať, ale zoberme, keď tam bude kandidovať pán Blaha napríklad, ktorý vie pritiahnuť veľmi veľa voličov a budú tam iné silné mená, lebo SNS-ka stavia na niektorých silných menách. Možno, ja mám takú informáciu, že možno a teraz sa tam objaví pani Šimkovič alebo pán Daraba na tej kandidátke. Mm-hmm. Aj keď možno len formálne, ale práve tie kandidátky môžu pritiahnuť ľudí k voľbám. Ja toto považujem za nefér vo vzťahu k voličom, ísť formálne kandidovať a nechcieť byť europoslancom, pretože kandidovať by mali tí, ktorí reálne aj chcú dosiahnuť nejaké výsledky, ktorí tam reálne chcú pôsobiť a majú čo povedať. A klamať voličov tým, že ja tam idem, ale potom sa vzdám a ja tam vlastne vôbec aj nechcem, to mi prípada také pokrytecké trošku. Ja toto robiť nebudem, takže nebudem kandidovať. Hoci si myslím, že nie pán Blaha potiahne volebnú účasť, ale potiahne ju Bratislava a Progresívne Slovensko. Oni sú tí, ktorí teraz akože budú chcieť ukázať, že sa dá Robert Fico poraziť vo voľbách. Tie témy rezonujú. Avšak tá druhá strana, teda tá konzervatívna, suverenistická strana, bude musieť tiež čosi urobiť so sebou a tiež sa bude musieť nejakým spôsobom vyhecovať, pretože my si nemôžeme dovoliť to, aby slovenskí europoslanci
tu navrhovali Európskemu parlamentu rezolúcie voči Slovenskej republike, aby ju ohovárali kade-tade. Toto nie, my toto nechceme, takže sa budeme musieť trošku nahecovať aj my. Áno, keď spomínate europoslancov Progresívneho Slovenska, oni sú vo frakcii Renew Europe, a to je prísne centristická frakcia, ktorá chce centralizáciu moci. Progresívna skôr. Progresívna, ale chcú centralizáciu moci, takto. Áno, tak. Chcú, aby som sa vedel úplne presne, chcú centralizáciu moci, to znamená vytvoriť akési Spojené štáty európske. Vy asi zrejme nemáte tento názor, ako vás poznám. Myslíte si, že tie voľby, lebo vidíme, aké sú nálady po celej Európe, že to nie je len na Slovensku, že teda rôzne národné, pronárodné strany sa dostávajú na vysoké čísla, Nemecko AFD napríklad, alebo Liga, prípadne Národný front vo Francúzsku. Myslíte si, že dokážu zmobilizovať svojich voličov, aby prišlo k istej reforme EÚ, aká by mala byť tá reforma podľa vás? A poviem vám ešte jednu zaujímavú informáciu, potom vám odpoviem. Maďarská aliancia je členom frakcie EPP. To je tiež frakcia, ktorá je skôr progresívna a tiež je skôr zameraná na federalizáciu Európy. A ja som navrhol kacínskú myšlienku, pretože bude mať v marci snem EPP, alebo kongres, pardon, kde dostal 5 miest pozvánku aj Maďarská aliancia. Ja som navrhol, že poďme odtiaľ vystúpiť, tak mi povedali, že dovolím sa samozrejme tým zaoberať nebudú. Odtiaľ treba ísť preč. My toto jednoducho nechceme. My nechceme vidieť Európsku úniu, ktorá bude fungovať na spôsob diktatúry, ktorá keď národný štát povie, že nechcem nejaké rozhodnutie, dajme tomu migrantov, tak ich nanúti, alebo povie, že ti zničím menu, zničím ti ekonomiku, keď nebudeš súhlasiť s 50 miliardovým balíkom pre Ukrajinu, ktorý sme si vymysleli. Toto my nechceme. My nechceme to, aby nám tu niekto hovoril do toho, aké tu budeme mať dane. My nechceme, aby nám tu niekto hovoril o tom, aké manželstvá tu máme uzatvárať a uznávať. Aby nám tu nikto nehovoril do toho, či tu budeme mať armádu Slovenskej republiky alebo nejakú spoločnú armádu. Na tom sa musíme dohodnúť. A tak ďalej, takto by som mohol pokračovať, že strata suverenity je obrovským bude ťažiskovým bodom aj v kampani, pretože tie snahy týchto centristických, liberálnych a progresívnych frakcií v Európskom parlamente a v Európskej komisii smerujú k tomu, aby sa Európa viac federalizovala. A Ivan Korčok je nositeľom týchto tém. On sám povedal, že je za zrušenie práva veta. Ako môže povedať prezident alebo kandidát na prezidenta Slovenskej republiky, že je za to, aby sme sa my vzdávali našej suverenity. Veď toto je, si myslím, že až zločin proti kandidatúre. No, on to povedal v tejto relácii minulý týždeň, lebo presne som sa ho na to pýtal, on to vysvetľuje tak, že práve vzdanie sa práva veta znamená, že Európa bude silnejšia, bude silnejší hráč. Ale hovorím, toto je retorika pána Korčoka. Európa bude silnejšia vtedy, keď prestane na slovo počúvať Spojené štáty a ich nebude hájiť záujmy Spojených štátov, ale vlastných národných štátov Európskej únie. Toto je budúcnosť Európy. Aj Európa sa musí trošku osamostatniť a prestať byť závislá a odčítavať pier Spojeným štátom. Keď hovoríme o frakciách, identita a demokracia, ID frakcie, podľa vás? A čo vám na to v strane povedali? Lebo tam sú, hovorím, niektoré kontroverzné strany zo svojich predošlých postojov. AfD chce dexit. Vystúpenie Nemecka, čo vám na to povedali? My to samozrejme nepodporujeme, ani ja som nikdy nehovoril o tom, že by sme mali vystúpiť z Európskej únie. Európsku úniu treba zreformovať. Projekt Európskej únie je dobrým projektom vtedy, keď funguje na tých základoch, na ktorých vznikol. Avšak, nie, vidíte, čo mi na to povedali? Povedali mi, že sa po voľbách o tom budeme rozprávať. To sú dva extrémy, viete, vystupovať z Európskej únie je jeden extrém a centralizovať Európsku úniu, federalizovať je druhý extrém a my sa poďme posunúť niekam do stredu a nájsť si takú európsku rodinu, ktorá bude vyhovovať našim náladám a našim záujmom. Nechcem to zľahčovať, ale možno je to len retorika AFD pred voľbami, eurovoľbami, lebo predsa niektoré si na tom stavajú retoriku strany, tak bohuje, ako to napokon dopadne. Dobre, ďakujem pekne, že ste prišli do relácie Karty na stôl. Mojím hosťom bol podpredseda Maďarskej aliancie, pán Györgyi Meši. Teším sa niekedy na budúce. Dovidenia. Veľmi rád prídem. Všetko dobré vám. Ďakujem pekne.